Ahojte, priatelia blízkeho charakteru. Nechcel som o tom hovoriť, ale je tu pár obrazov, ktoré mám ešte voľné. Napríklad tieto Disney neprincezné, ktoré sú podľa mňa môj najkrajší obraz. Podľa mňa, samozrejme. Podľa vás by to pokojne mohol byť tento vreskot. Je to tiež úžasný obraz a hodí sa všade, okrem detskej izby teda. Ďalej tu máme Jacka Skellingtona, kto je fanúšik Bartonoviek, tak si príde na svoje. A kto nie je fanúšik, si príde na svoje, lebo je to krásne. Tu máme ďalej Kvietok, rúžu pre nevestu. Koho si vyberie, Rasťo? Dajte tipy. Ako ďalší obraz, tu máme Lego Lotusky, nie tie kúkavé, tieto by si asi kúkavé nedal. Ale môžeš sa na ne pozerať. Mám tu niečo aj pre rodičov, ktorí trávia čas na žltom sloníkovi alebo na modrom koníkovi. To už ako chcete. Lištička vo vani, prosím pekne. A takisto aj kocúrik vo vani. Majú relax. S okrúhlym plátnom ešte nekončíme, pretože tu je tento Peťo Parker, ktorého si môžeš kúpiť. A je tu aj tento Peťo Parker, na ktorom si môžeš pokrájať cibulku. Najslavnejšie modré šteniatko sveta je tu na okrúhlom plátne, aj na doske, kde si môžeš na ňom tiež pokrájať cibulku. Ďakujem. Nedá mi na záver povedať pekný víkend.